video, vtáčí spev, hudba. Chcete aj vy, milí diváci, načerpať pozitívnu energiu z prírody, hudby, poézie či dobrého filmu a neviete ako na to, pretože ste práve v škole, v práci či na dôležitom pracovnom stretnutí? Žiaden problém, neváhajte a navštívte práve teraz našu bezplatnú stránku youtube.com. Konkrétne jeho podstránku zuzdobsina.sk. Tu zaručene nájdete recept na oddych. Žiaci a učitelia našej základnej umeleckej školy, ďalej už len skrátka ZUŠ, sa zaregistrovali na prehliadači videí youtube.com a pridali naň rôzne videá z oblasti hudby, herectva či výtvarného umenia, ktoré spolu vymysleli, ktoré si teraz pozrieme. Takže vítajte na dnešnom koncerte nazvanom Najlepšie videá zuzdobsina.sk. Len dúfam, že ich nevymazali a nezakázali prehrávanie. Pre istotu idem skontrolovať registráciu. Je to v poriadku? Áno, všetko je v poriadku. Len treba ešte urobiť malé technické úpravy. Náhľady videí trocha zväčšíme. Pridáme nejaké farby. Mierne pozmeníme rozloženie. Upravíme dizajn. A môžeme začať. Hej? Možno. Skúsim ísť ďalej. Môžem?
Práve ste videli jedno z najsledovanejších médií na slovenskom internete portál hudba.sk. A mohli ste zhliadnuť video, v ktorom sa vám predstavili hudobní interpreti produkčného domu ZUS do Psina, hudobný odbor so skladbou Biskaja. Komorná hra vznikla pod vedením pána učiteľa Karola Kúna. Ak sa vám video, ktoré ste práve videli a počuli, páčilo, môžete si ho ešte raz prehrať na známom prehrávači YouTube, konkrétne na hudba.sk. Portál hudba.sk dnes navštívime ešte niekoľkokrát, takže sa máme na čo tešiť. Celkom sa teším, že sem ráčil. Necítim nechuť, kričím sláva. Záchvaty smiechu vyvoláva. S bacilom smiechu sa tak dobre žije. Tu niekomu. S bacilom smiechu sa tak ľahko kráča. Možno, že aj vám vode jeden do ňucháča. A tak sa smeje. Noci i vodne, aj keď to nie je práve tak hodné. Radu vám dávam, že taký bacil možno by sa aj vám veľmi páčil. S bacilom smiechu sa tak dobre žije. Mám veľkú radosť tejto infekcie. S bacilom smiechu ráno ľahko stávaš. Možno, že čaká za rohom aj na vás. S bacilom smiechu sa tak dobre žije. Mám veľkú radosť tejto protekcie. S bacilom smiechu sa tak ľahko kráča. Možno, že aj vám vode jeden do ňucháča. Nákazlivý smiech je užitočná výroba, ktorej sa nemusíme báť. Čo to s tým mikrofónom? Presne tak. Túto chorobu mal dostať každý človek, ktorý si lieči. Užitočná a liečivá je aj príjemná hudba. Hudba to sú predovšetkým noty. To už nemôžem rušiť. Tak si poďme pozrieť video, v ktorom hrajú a spievajú noty. Mali muzikanti, ktorí si zvolili svoj vlastný Potom urob somára, teraz zas komára, keď si koncov kapra na suchu. Notičky sa skrývajú pod notovou osnovou, každá má svoje miesto. Ja a moji kamaráti vám zaspievame pesničky
A ja som nota C. Alebo C. Ja som nota D. Pod notovou osnovou D sa hrá s osobou. Sova tiško húka, D sa zvaňu fúka. Ja som nota E. Ja som nota F. Fialočka svoje očka vždy upiera do potôčka. Iba v prvej medzierke urobí radosť vierke. Nota G, kde si? Neskrývaj sa. No kamaráti, zdá sa, že nota G tu není. Pomôžete mi? Áno. Nota A. Chorá nota A leží v druhej medzere, mamička jej dáva medicíny červené. Ja som nota H. Z dola A či od hora, rovnako má do dvora. Tretia linajka je jej, naše Hanky usmiatej. Cecilka malá rada píva. Ja som nota C. Cecilka malá rada spinkala v tretej medzierke v malej postielke. Dúfam, deti, že sa vám naše pesničky a básničky páčili a radi vás ich naučíme, keď zavítate do našej školy ZUŠ Dobšina.